Výlet na Bodamské jazero, ktoré leží na hraniciach Nemecka, Rakúska a Švajčiarska, sme začali nakladaním bicyklov a spoločným fotením. Cestovali sme na večer a čakala nás vyše 800 km dlhá cesta do mestečka Lindau v Nemecku, kde sme začínali. Každý z nás potrebuje na 6 dní iné množstvo vecí. Jozef, čo deň, to veľkú tašku. Nasledujúce ráno v Lindau. Ešte trochu unavení z cesty sa chystáme vyraziť na bicykle. Historická časť mesta je na malom ostrove. Známa je stará radnica a prístav. Po krátkej prehliadke sa vraciame z historického centra. Bolo nás 23 cyklistov. Ďalšou zastávkou bol Bregenz. Nachádza sa v ňom aj opera pri Bodamskom jazere. Cyklocesty boli kvalitné, prevažne asfaltové, niekedy však horšie značené. Jazero má rozlohu 536 km štvorcových. Najhlbšie miesto je 252 metrov hlboké, dĺžka pobrežia je 273 km. Priemerná teplota v júli je kúpania vhodných 20 stupňov a v októbri osviežujúcich 15. Terén bol rovinatý, ale našli sa aj menšie kopčeky. Schaffhausen. Pevnosť Munot s vinohradmi. Rheinfall. Po slovensky Rínske vodopády sú najväčšie v Európe. Široké 150 metrov a vysoké 23 metrov. V ich strede je skalnatý ostrovček, ktorý sa dá navštíviť výletnou loďou. Výhliadková plošina nad Rínom pre nebojácnych. V cene vstupenky aj tento výťah, ktorý ponúka pekné výhľady. Výhliadkové lety vo vzducholodi je možné absolvovať z mestečka Friedrichshafen, kde je aj známe Zeppelinové múzeum. Nechýbali srandičky, kemping vo Wagenhausene. Stein am Rhein je stredoveké mesto, o ktorého rozvoj sa zaslúžil Henrich II, ktorý tam presťahoval kláštor svätého Juraja z nedalekej pevnosti Hohenthwiel, ktorá stála na kopci, sem dolu k Rínu. Weißer Adler, Bielý orol. Najstaršia renesančná maľba na fasáde vo Švajčiarsku. Pochádza z roku 1520.
Mesto bolo nedaleko kempu, tak sme si urobili pešiu vychádzku. Domáci mladíci trénovali jazdu na tradičných lodkách na Ríne. Na tomto mieste Rín vyteká z Bodamského jazera. Kým dovtedy sa nazýval Alpským Rínom, odteraz je Horným Rínom a pokračuje ďalej už spomenutým Rínskym vodopádom. Do Severného mora sa vlieva v Holandsku a od prameňa k ústiu merie 1230 km. Pre porovnanie Dunaj je dlhý 2860 km. Stein am Rhein v zapadajúcom slnku. Kostol svätého Juraja na ostrove Kláštorovo Reichenau, postavený koncom 9. storočia, známy svojimi románskymi freskami, ktoré zachytávajú Kristove zázraky. Aj prečkať hodinový výklad v nemčine bol pre niektorých taký malý zázrak. Kláštorný kostol svätej Márie a Mareka založený v roku 724. Kostnica, či po nemecky Konstanz, je historické mesto známe Kostinským koncilom. Rínska brána v pozadí je pozostatkom stredovekého mestského opevnenia. Budova koncilu, ktorý sa konal v rokoch 1414, 1418 a počas ktorého bol upálený Ján Hus. Biskupský chrám Panny Márie. Románska bazilika prestavená neskôr v gotickom štýle. Obedná pauza pri jazere. Meyersburg. Starý hrad. Severný breh Bodamského jazera je známou lokalitou na pestovanie vína. Zaujímavosťou Meerbuského regiónu je Rosé, Biela jeseň, Weissherbst. Pohľad na mestečko Lindau z kempu v Bregenci. Posledná noc výletu.